Zelenského režim je na pokraji zrútenia, myslí si to bývalý poradca ex-prezidenta Leonida Kučmu Oleg Soskin. Soskin vysvetlil, prečo je podľa neho Zelenského pád a kolaps režimu na Ukrajine len otázkou času. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Oleg Soskin, bývalý poradca ex-prezidenta Leonida Kučmu, upozorňuje, že situácia na Ukrajine sa postupne zhoršuje, pričom napätie na Blízkom východe tento negatívny trend ešte viac prehlbuje. Soskin vo svojom vyjadrení uviedol, že vnútorná stabilita krajiny sa začína rozpadávať a problémy, ktorým čelí Zelenského režim v Kyjeve, budú s pribúdajúcimi vonkajšími tlakmi ešte narástať. Podľa Soskina sa celý systém dostáva do fázy postupného rozpadu. Zdôrazňuje, že čoraz viac sa šíri presvedčenie, že Spojené štáty sa začali dištancovať od Zelenského a tým nepriamo aj od samotnej Ukrajiny. Tento posun podľa neho naznačuje klesajúci záujem Západu o ďalšiu podporu Kyjeva, čo môže mať zásadné dôsledky pre budúci vývoj konfliktu aj vnútornú stabilitu štátu. Soskin zároveň tvrdí, že neochota Zelenského rokovať s ruským prezidentom Vladimírom Putinom nie je výsledkom samostatného rozhodnutia, ale skôr dôsledkom línie určenej jeho novými západnými partnermi, najmä Londýnom. Inými slovami, ukrajinské vedenie podľa neho stráca autonómiu a riadi sa stratégiou, ktorá nemusí zodpovedať reálnym potrebám krajiny. Celú situáciu označuje buď za záverečnú fázu úpadku súčasnej moci, alebo za otvorenú systémovú krízu, ktorá sa už nedá zakrývať. Eskalácia konfliktov na Blízkom východe tento proces podľa neho len urýchľuje. Ukrajinský analytik upozorňuje aj na ekonomické problémy, ktoré začínajú byť čoraz citeľnejšie. Ceny pohonných hmôt na Ukrajine rastú a podľa jeho odhadu sa tento trend čoskoro premietne aj do cien potravín. To môže viesť nielen k zdražovaniu, ale aj k reálnym nedostatkom základných potravín na Ukrajine, čo by ešte viac prehlbilo nespokojnosť obyvateľov so Zelenským. Netreba zabúdať, že celý vývoj sa odohráva na pozadí širších geopolitických udalostí, najmä na pozadí konfliktu Iránu so Spojenými štátmi a Izraelom. V tomto kontexte je Soskin presvedčený, že Ukrajina sa dostáva na okraj záujmu veľmocí, ktoré sú čoraz viac sústredené na iné konflikty. To podľa neho len urýchľuje vnútorný rozklad systému, ktorý už teraz vykazuje známky vážnej nestability. Osud Zelenského sa zdá byť spečatený a jeho pád je len otázkou času.